Lucia Škola. Stará mama už dávno odišla domov do Praštíc a život sa u Pučálkovcov pomaly opäť dostával do starých koľají. Len tá otázka, či je Amina pes, srnka alebo nebodaj niečo iné, zostala stále visieť vo vzduchu ako lampa u Pučálkovcov v kuchyni. Srna žerie len drobné rastlinky, najmä mladé výhonky rôznych stromov. Je veľmi prieberčivá. Amina si náhodou vôbec nevyberá. Pán Pučálka ju ale veľmi nepočúval. Práve totiž dúmal, ako z Aminy zase urobiť psa. Čo sme my tu, nejaká horáreň? Premýšľal. A navyše, čo by na to preboha povedal pán domáci? Lesná zver v našej bytovke. Naša Amina je prosto pes a basta. Amina je predsa naša. Amina, Amina, pozri sa, čo si urobila. Všetky kvety sú fuč, tak už prestaň. Máš pravdu, mamička. Naša Amina nemá žiadne spôsoby. Chýba jej nejaký psí výcvik. Prízvukoval pán Pučálka a ani netušil, že sa čoskoro dočká. Amina totiž každú nedeľu chodila s Ruženkou na prechádzku. Gaston, prines! Dobrý, Gaston. A ešte raz. Gaston, prines. Ho, de, ho, de, ho, de, ho, de. To je tiež Bernardín, hádala Ruženka. No ty, Vary, nerozoznáš cvičeného dobermana? Aport! Aport, Gaston! Prines! No vidíš, Amina. Ty by si to nedokázala však. Tak príďte za nami do psieho klubu, malička. A ja ju naučím všetko, čo musí vedieť každý správny pes. Ideme, Gaston. Povedal som, ideme. A tak sa jedného dňa Ruženka s Aminou objavili na cvičisku psieho klubu. Tak ste predsa len prišli? No, poďte ďalej. Naša Amina sa teda ocitla v psej škole. Ale pán cvičiteľ... No, malička. Je prísne zakázané rušiť pri výcviku. Prosím, ale my už budeme musieť ísť domov. Až keď skončí výučba, moja milá. A neruš. Thank you.
Gratulujem, Amina. Ty jediná si to zvládla. Prosím, my už naozaj musíme ísť. Samozrejme, malička. A gratulujem k takému vzornému, aj keď trochu zvláštnemu psovi. Pán Pučálka dal Aminin diplom zarámovať a zavesil ho na čestné miesto v kuchyni. A samozrejme nezabudol každého upozorniť, že Amina je cvičený pes prvého stupňa.